Já mám rád historii v souvislostech. A uvědomil jsem si, nebo známe to samozřejmě, že v době začátku díla zuřila válka doslova světová a každý den jsme prožívali lidé nepřeberné množství osobních tragédií. A přesto tady prostě v Tridentu, v jednom z řady italských nebo evropských měst, vznikla revoluce lásky v srdcích, ne? Takže nikdy nevíme, když je nám třeba hodně špatně nebo těžko, jak vlastně vzniká Boží plán a k čemu to všechno je. A tu historii světovou jsme v tom filmu trošku měli a bylo by dobré, kdybychom si možná něco řekli, jak dílo přišlo do tehdejšího Československa. Som rada, že môžem sa takto trošku podeliť aj ja so svojou históriou, so svojimi skúsenosťami, aj keď v sále sú viacerí medzi nami, ktorí by to vedeli urobiť iste o mnoho lepšie a sú skutočne pioniermi tohto hnutia v týchto našich krajinách. Samozrejme, keď hovoríme o týchto našich krajinách, máme tým na mysli Českú republiku tunajšiu a Slovensko. Vola kedy, keď začínal tento ideál sa šíriť v našich končinách, bola to jediná republika, ako všetci dobre vieme. Rôzne boli cesty tohto šírenia. Napríklad boli to cesty našich kňazov, reholníkov, ale aj laikov, buď priamo do Talianska, kde do centra hnutia Focolare, alebo napríklad do bývalej NDR, kde už v 60. rokoch žila jedna z Chiariných prvých spoločníčok, ak nie prvá Chiarina spoločníčka Natalia Dalla Piccola, kde sa chodievalo čerpať z tohto prameňa a pomaličky sa nosieval tento duch aj do týchto našich končín. Takže v 60. rokoch boli tie prvé krôčky urobené. V 69. roku sa stala veľmi dôležitá udalosť, lebo Chiara posiela do tohto nášho bývalého Československa jednu taliansku fokolárinku, ktorú myslím, že aj mnohí z vás poznáte, Teresa Cifaldi. Áno, takže ona tu prežila 40 rokov a skutočne sa zaslúžila vo veľkej miere v šírení tohto ducha v týchto našich končinách. No, začiatky kde boli? V podstate boli v Bratislave. Prečo? Pretože keď prišla Teresa Cifaldi do Československa, jediný spôsob, ako ju tu udržať, cudzinku, Talianku, uprostred, vieme si predstaviť, to bolo práve po 68. roku, čiže boli to pohnuté časy aj po tej politickej, aj spoločenskej stránke. Jediný spôsob na to bol, že sa našlo štúdium na Komenského univerzite v Bratislave a zároveň Bratislava mala taký strategický takú zemepisnú pozíciu, tým, že bola blízko pri Viedni a bolo to také praktické z toho takéhoto ako aj prenášania materiálov a tak ďalej. Začiatky boli nebudem teda hovoriť o nejakých podrobnostiach. Začiatky boli veľmi zaujímavé, znamenali veľa obete osobnej aj zo strany rodín. Lenže tento ideál mal v sebe jednu charakteristiku, ktorá myslím, že sa niesla aj v iných krajinách. Totižto my sme pochopili, že za tou cestou toho univerzálneho bratstva, za budovaním jednoty, je vlastne aj človek, ktorého by sme mohli považovať za nepriateľa. Čiže človeka s úplne opačným svetonázorom, dokonca s takým, ako bol komunizmus. Ja som sa narodila v Košiciach, a až do 25 rokov som žila tam som vyštudovala, po vysokej škole som sa potom presťahovala do Bratislavy, som konvertitka. O Bohu som nikdy nepočula hovoriť v našej rodine, nevedela som prečo, ani som neregistrovala, že v takom meste ako sú Košice, že sú aj kostoly. Dostala som sa k tomu úplne náhodou, keď sa ma raz jeden spolužiak opýtal, v čo ja v živote verím. Ja hovorím, no tak verím, že existuje láska medzi mužom a ženou. A hovorím, a ty v čo veríš? No ja verím v Boha. A tak toto nejako začalo. Po takom dlhšom hľadaní som sa dostala k Bohu a viera je milosť Božia, nezaslúžená milosť Božia, takže Pán Boh ma v určitej chvíli našiel na kolenách v Košeckom dome a to bola tá chvíľa, kde preblesla taká iskra.
A přímo s ideálem, jako s hnutím Focolare? Mňa totiž veľmi oslovilo evanjelium a som si vždy hovorila ako mladá študentka, hovorím si, ale evanjelium je také nádherné, keď ho človek počuje ako taký 18-20 ročný človek a pred ním je otvorený život, sú tam veci, sú tam myšlienky, ktoré si povie človek, ale kde sú ľudia, ktorí by takto žili? A ja som sa pustila hľadať ľudí, ktorí by žili podľa evanjelia. Pán Boh má svoje cesty, svoje riadenie a v 81. roku bolo v Košiciach otvorené Focolare, aj keď už od 71. bolo už v Bratislave. Najprv ženské, potom mužské Focolare, takže zoznámila som sa tam s fokolarinkami a veľmi ma oslovila jedna skúsenosť. Raz sme sa s jednou mojou priateľkou, ktorá bola dlhoročnou poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky, Máriou Sabolovou, dostala do Tatier, kde tá skupinka tých fokolárínok na obed si priniesli chlebičky a jedno mala natvrdo uvarené vajíčko. A spôsob, akým sa delili a ponúkali si toto natvrdo uvarené vajíčko, to nebola ako dobrá výchova. To nebolo nejaké ako, že no, musím. Bola v tom vzájomná láska. A mňa tento obraz tam, kde si v Tatrách veľmi oslovil a hovorím si, to je ono. Potom som sa zoznámila so slovom života, ktoré tiež všetci, myslím, poznáme, ten náš mesačný taký, ten krátky komentár k jednej z vied evanjelia. To bylo období, kdy vlastně myšlenky díla k nám pronikaly z NDR a česká populace, pokud si to pamatujeme, znala NDR podle toho, že se tam jezdilo nakupovat dětské oblečení, záclony a podobně. A ti, kteří hledali dílo Marijino, kteří hledali Focolare, se poznali podle toho, že si ty boty nevozili zpátky a ty záclony. Takže jsme uváděli i celníky do takových rozpaků, že jsme nic nenašli u nás. Ale pak přišel rok 89 a úplně nová změna života, úplně nová změna života nás všech. A jak se to projevilo v tvém životě? No bola to velikánska zmena. Len na dokreslenie toho obdobia v NDR, kde sme chodievali napríklad do Berlína, do Lipska, do Drážďan, na Mariápoli, do Görlitz a tak ďalej. Chodievali sme tam pravidelne a ja som mala vždycky také, ako, neviem, možno dôveru, alebo tak, že som vždycky v kufri niesla nejaký ten materiál duchovný, ktorý ak by boli našli, tak by to nebolo veľmi príjemné. Takže chodievali sme tam a ešte jednu a zda takú maličkú takú perličku z toho obdobia z tých 80. rokov, keď sa do Bratislavy, do Focolare schádzali kňazi, muži, ženy a tak a vyvíjal sa tento život a chodieval aj terajší kardinál Vlk. Spomínam si na jednu takú udalosť, mala som ho ísť čakať na železničnú stanicu do Bratislavy, ale s tým, že nebolo treba ukázať, že sa poznáme a zároveň priviesť, bol ešte kňazom samozrejme, priviesť toho kňaza na jedno miesto, kde sme sa stretávali ako komunita. A pamätám sa, že som išla na perón, prišiel vlak a ja som ho videla z diaľky, ako vystúpil z vlaku. Na diaľku sme sa pozreli na seba, ja som sa otočila, začala som odchádzať von zo železničnej stanice. On zaregistroval, že som to ja, ktorá ho čakám. Niekde v nejakej vedľajšej uličke bola zaparkované auto, tak aby sme vedeli v tých bočných uličkách, či za nami niekto ide alebo nie. A takto potom som ho v kľude doviedla na to stretnutie, kde sa schádzali aj iní kňazi. Alebo napríklad, keď sa prinášali materiály, väčšinou z Viedne, keď som chodievala na autobusovú stanicu čakať materiály a bolo treba rozpoznať v plnom autobuse, kto je tá osoba, ktorá je náhodou tá, ktorá má so sebou materiály. A raz sa stalo, že jedna Viedenčanka mladá zo strachu, vyslovene zo strachu, akože ide za železnú oponu, lebo tie autobusy boli veľmi sledované a chodili len 2 razy do týždňa, v sobotu a v nedeľu.
sa tak obliekla, tak sa upravila, že som si hovorila, táto nemôže byť z hnutia. A tak som tam zostala stáť a čakala som, aj ona tam, čakala tá mladá pani a hovorím si, ja nemecky neviem, ako zistiť, či to náhodou je ona. A tak som prišla k nej, usmejem sa a hovorím jej, čau. A ona mi na to, čau. A bolo. Bolo to v podstate, teraz sa čau používa možno častejšie a bežne medzi mladými, volakedy čau, bolo také typické talianske. Takže po 89, ďakujem. Bola som v tej prvej skupine, ktorá odchádzala po páde komunizmu do Talianska, aby sme zrekuperovali, dohnali tú formáciu, ktorá nám chýbala, ktorej sme sa nemohli nejako zúčastniť. Bolo to veľmi krásne obdobie pre mňa, pretože po tých rokoch sucha sme celý deň v tej formačnej škole blízko Florencie v Lopiane od rána do večera hovorili o Pánu Bohu. Spievali sme si z celého hrdla pesničky náboženské. Čítali si encykliky a veci, ktoré človek si predtým mohol len ako snívať, o ktorých mohol len snívať. Byla si tam 2 roky, takhle v té škole, nebo rok? Áno, bola som 1 rok v Taliansku a potom na druhý ročník sme boli presunutí do Švajčiarska, kde je podobná, menšia formačná škola, takže druhý ročník som bola vo Švajčiarsku. No a potom? No a potom my ako fokolárini máme rozbeh do celého sveta, pretože tú charizmu, ktorú človek pochopil a to svetlo, o ktorom sa hovorilo aj v tomto dokumente, človek sa s ním chce rozdeliť s ostatnými, dať ho. Takže sme boli ako rozoslaní do sveta. Ja som bola prisúdená do toho nášho veľkého centra v Castel Gandolfe, kde možno niektorí z vás aj boli na nejakom stretnutí a práve v tých 90. rokoch začalo vo veľkom prúdiť z týchto našich krajín, z týchto našich krajov množstvo ľudí, ktorí túžili po spiritualite spoločenstva, po spiritualite jednoty. A tak mi zrazu bolo povedané, aj keď som tam pracovala s technikou, že by som sa mohla venovať prekladom. No to by mě teda taky zajímalo, Zorko. Když říkáš, že jsi přišla z rodiny, kde jste o Bohu nemluvili, co tomu říkali doma? Přece jenom je to teda změna života. Áno, myslím, že tú moju konverziu a spôsob, že človek chce ísť každý deň do kostola na svätú omšu, naši neprijímali. Jednak preto, že bolo to nebezpečné. Jednak aj z toho, že vlastne 10 ročia tá generácia povojnová vlastne bola dezinformovaná. Rodičia s tým samozrejme nesúhlasili, otec sa veľmi bál. Boli sme dokonca na zozname nepriateľov štátu, pretože otec svojho času vstúpil do komunistickej strany a v očistke po 68. roku bol z nej vylúčený. Takže bolo ťažko študovať na vysokej škole, boli s tým aj také trošku dobrodružstva. Nesúhlasili s tým, ale jednu veľkú úlohu v prípade takej širokej evangelizácie urobil pápež Ján Pavol II. Slovan, dlhé roky vo svojom pontifikáte, ktorý oblomil a akoby aj ako zmekčil srdce aj mojej mamy, ktorá je evangelička. Tak dalo by se poslouchat to dlouho, moc krát děkujeme. A nebylo to taky jednoduchý v Košicích, my tam máme příbuzný a to, co třeba prošlo v Praze, tak tam to bylo mnohem složitější ve vztahu prostě vůbec k víře a vůbec se postavit mezi věřící. Protože mě Milan Sládeček říkal, že tam v některých mateřských školkách dokonce i děda Mráz, když nosil dárky, tak to byla příliš duchovní postava, tak tam chodil hodný ujo z Moskvy. Jo? Takže v tomhletom prostředí si ty vyrůstala. Ale jestli přece na závěr, protože ten program nějakým způsobem běží, jestli by si nemohla něco říct o Kjáře, protože si k ní byla blízko, taky si vedle ní pracovala, tak něco, co není prostě takhle v těch
oficiálnych dokumentech. Bola to veľká milosť pre mňa spoza železnej opony, keď sa nám ani nesnívalo, že môžeme od rána do večera, ako som vám spomínala, sa venovať duchovným veciam. Zrazu som bola prizvaná venovať sa prekladom, tlmočeniu Chiary, ktorá chcela, aby vznikol, ako založila pred možno tých 80. rokoch taký prekladateľský úrad, aby ľudia, ktorí prichádzajú na formáciu do centra, boli im dobre tlmočené, aby tie preklady boli pripravené. Tak zrazu som sa o tom dozvedela a pustila som sa do tejto práce, ktorá mi bola na začiatku aj dosť vzdialená. A bolo to krásne, pretože som mala možnosť dlhé roky. Tlmočila som Chiaru v podstate skoro 20 rokov. Takže mala som možnosť ju poznať zblízka, vidieť v rôznych situáciách. Na mnohých z týchto udalostí, ktoré sme videli teraz v zábere, som bola prítomná, pretože bol potrebný preklad a tak Chiara si nosila so sebou svoje prekladateľky ako z centra. No a to je právě to, jako máš třeba nějakou vzpomínku, zkušenost s ní osobní, nějaký setkání nebo nějaký moment, který by stál za to říct? Hej, no s Chiarou Chiara bola ľudsky povedané mimoriadna, geniálna osoba. Ako sú geniálni všetci svätí. Boli veľmi zaujímavé chvíle, keď človek videl Chiaru v takom napríklad aj ľudskom rozpoložení. Keď bola chorá Chiara, ako sa to hovorilo aj na tom videu, boli sme ju navštíviť my ako prekladateľky, sme si pripravili jej pesničku, zaspievali, povedali jej niečo. Bola to pre mňa veľmi silná skúsenosť. Vtedy si pamätám, že Chiara sedela tak na kresle a ako sme ju postupne každá prišli pozdraviť, ja som jej poboskala ruku. Bol to pre mňa veľmi silný okamih, pretože Chiara potom asi o 3 mesiace na to od nás odišla. Hej. S Chiarou som zažila veľa skúseností. Ak chcete, ešte mám pre vás pripravených možno 5-10 fotografií, pretože som bola s Chiarou, keď bola tu aj v Prahe v roku 2001, si ma zobrala ako prekladateľku a tak som aj na zakladaní Zlatej Prahy v podstate tlmočila pre tých účastníkov, ktorí tam boli a potom sme išli s Chiarou do Bratislavy. Skutočne len 2 fotografie. Takže sa podíváme na tie fotografie. Je to v Prahe na Břevnovej, keď vlastne Chiara založila túto našu akciu Zlatá Praha s kardinálom Vlkom a ako vidíte, mnohí majú slúchadlá takže som tlmočila Chiaru na niektorých takýchto spoločných stretnutiach, na niektorých boli iné tlmočníčky, aby mohli v češtine tlmočiť Chiaru. Toto je už v Bratislave, keď prišla potom z Prahy do Bratislavy a urobilo sa jedno obrovské stretnutie otvorených dverí. Bolo to v športovom paláci asi pre 6 000 účastníkov skutočne z celého Slovenska. Chiara hovorila na tému Jednota a opustený Ježiš. Áno, toto vidíte A to sú moje také niektoré momentky s Chiarou. To bolo po jednom jej príhovore. Mala som niečo na duši a musela som jej to povedať. Toto bolo u nej, blízko jej pracovne, vychádzali sme z jej pracovne vonku. Toto bolo vo Vatikáne, Chiara si nás vzala, to je to Fokolarinky, čo tam vidíte, okolo nej sú tiež iné tlmočníčky. Boli sme na audiencii u svätého otca Jana Pavla II., keď bežalo stretnutie biskupov. Bolo zo Vatikánu. Tak to je všetko.